Takže reklama pre plaváren zvládnutá. Jasne. Ahojte všetci, vítajte pri ďalšej epizóde nášho školského podcastu Dvojkacast. Dnes som sa rozhodla, že tento diel odmoderujem ja a hosťom je môj spolužiak Samuel Gorál. Čo si, kto si a čo tu robíš? Čaute, ja sa volám Samo, robím thajský box, venovaný po thajský Muay Thai a venujem sa tomu už od malička a baví ma to. Čo ťa k tomu vlastne priviedlo? YouTube, nejaký idol alebo kamaráti? Už od malička som mal také detské vrece, ktoré mi kúpili rodičia na Vianoce a som začal tak trošku boxovať a začalo ma to proste hrozne baviť a kúkal som hlavne Attilu a takých tých z Octagonu a oni ma tak inšpirovali ako keby ku tomu športu. Veľa ľudí pozná klasický box alebo MMA. Vieš nám vysvetliť, v čom je Muay Thai iný? Tak Muay Thai je určite iný, napríklad box, tam využívate len tie ruky, čo sú akože rany a v Muay Thai využívame 8 končatín nášho tela, čo je lakte, ruky, kolena a kopačky, čo je to dosť akože nebezpečné, keďže ten lakeť je dosť taký nebezpečný, keď dostanete do hlavy. Sú rôzne otrasy mozgu, KOčka sa stávajú v zápasoch, že človek napríklad zaspí a nepamätá si veľa vecí. Hoci čo sa stáva. Spomínaš si na svoj úplne prvý tréning? Bol si v strese alebo si hneď vedel, že je všetko OK a že je to ono? Ono to bolo najprv také, že som bol vytešený, že konečne po 5 rokoch asi som šiel na ten box. Teda som ešte som ani nevedel, čo ten Muay Thai také znamená. Lebo rodičia sa ma tam bavili od malička, tak som iba to robil tak vždy pre seba sám, ale keď som mal prihlásiť, tak som bol hrozne šťastný, že aspoň niečo robím. Bolo mi jedno, či to je karate, bolo mi to úplne jedno. A zistil som, že thajský box ma začal veľmi baviť a keď som prišiel na prvý tréning, tak to bolo také, že konečne som si splnil svoj sen a bol som taký, že mal som také menšie stresy, ale nebal som sa ničoho. Ako často trénuješ počas týždňa? Je to mlátenie sa alebo to je nejaký stretching a nejaké kondičné cvičenia? A ono to býva tak, že ja trénujem celý týždeň skoro, niekedy mám dvojfázové tréningy. Čož pondelok mám niekedy dvojfázový, útorok chodím do Bystrici, do Dracula gymu, ktorý je veľmi slávny. Trénuje tam sám Vlado Moravčík, ktorý je legenda thajského boxu a je to svetový šampión. V stredu som v Žiari u nás, chodím behať, piatky trénujem zase v Žiari, niekedy chodíme do Zvolena, soboty v Žiari, čiže ja trénujem skoro každý deň, mám niekedy jeden deň iba rest. Čo je podľa teba na tréningu najťažšie? Fyzicky alebo psychicky? A naopak, čo ťa najviac baví? No akože ten tréning je taký spočatý z toho, že prídeme na tréning, o 6 nám začína, ideme rozcvičku, jasné, že sa musíme rozcvičiť, lebo by sme boli stuhnutí. Keď sa rozcvičíme, tak začneme ísť napríklad na vrece, ideme na lapy, lapujeme, je to také na kondičku dosť ťažké a potom ideme proste spárovať, čož mňa baví najviac sa proste byť. Ale nie je ten šport len o byti, je to proste o technike, je to o psychike, je to o tom, že tam máš dobrú atmosféru, tešíš sa na tie tréningy tých ľudí, vieš sa tam porozprávať a najbavia tie spáringy, keďže sa viem pobiť a viem ma to už od malička. Keby sa niekto od nás zo školy chcel pridať, čo by ho čakalo? Určite to nie je tak, že tí ľudia, ktorí napríklad idú na prvý tréning, druhý tréning, že by sme ich išli hneď byť. Tí ľudia sa učia prvý tréning iba techniku. Majú samozrejme rozcvičku tiež, ale učia sa iba techniku na vreci alebo na lapách. Náš tréner mu vysvetľuje nejaké techniky, ako sa kryť, ako sa brániť a tak ďalej, ako udierať správne. A určite keď s ním spárujeme a ten človek to až tak nevie, tak s ním proste ideme slabo, iba ho ťukáme, nechcem ho zbiť. A tí skúsenejší, ktorí tam už majú v zápase ako som ja, tak tam spárujeme silno. O svojom trénerovi už si nám vravel. Je skôr taký prísnejší alebo vás podporuje, aj keď ide ako slimák? Náš tréner nás podporuje veľmi dobre, podporuje nás so všetkom, hlavne aj v tej psychike, keď napríklad máme sparingy a napríklad niekto ide silnejšie na toho slabšieho, tak proste tréner nás nezúči a podporuje nás hlavne v tých zápasoch. Keď ideme na zápas, tak nám snaží sa vojsť do duše a povedať, čo máme robiť, snaží sa nám vliesť do hlavy a pomôcť nám, aby sme nemali také stresy, lebo ten adrenalín a stres to nie je len tá hračka, ako si každý myslí. Ten stres je proste niekedy fakt, že moc silný a pomáha nás so všetkým aj na tréningoch. Nie je až tak prísny na tých slabších, ale na nás je dosť prísny. A čo partia? Držíte spolu alebo každý maká za seba? Napríklad keď máme napríklad pred zápasom, tak trénujeme na lapách alebo na vreci s tým človekom, ktorý má tiež zápas, aby sme sa proste navzájom posúvali, keď tak ideme ku trénerovi, aby nás na kondičku rozbil a sme tam dobrý kolektív, proste všetci sa tam bavíme, smejeme každú chvíľku, srandujeme medzi sebou a je to tam super fakt. Trénuje tam s tebou ešte niekto zo školy?
Zo školy tam so mnou trénuje Matias Goral, čo je môj bratranec a trénuje tu veľa ľudí, lebo ja chodím napríklad na ten tajský box, ale je tam aj MMA, je tam aj jiu-jitsu, sú tam veľké ženské tréningy a na tú jiu-jitsu chodí napríklad Samuel Sročínsky, čo je syn vlastniteľa nášho gymu a chodí tam veľa ľudí z 9B. Bol si už na súťažiach, že fakt seriózne. Kde všade si bol? Tak bol som na súťaži v Trenčíne, bol som v Bratislave, bol som v Novom Mestu nad Váhom a v Trenčíne som bol tak najviac skoro. Spomínaš na svoj úplne prvý zápas? Aký bol pocit pred a po? Tak, prvý zápas je vždy najhorší podľa mňa, to vám dosvedčí asi každý fighter, lebo človek trénuje a už potom, keď prídeme tam, tak už si povieme proste v tej hlave, že no, už sme tu a ideme do toho. No to býva tak, že 3 dní, 2 dní predtým, s kým máme zápas, môžeme si ho pokúkať na Instagrame, na Facebooku, kde si ho nájdeme, jeho meno. Keď nenájdeme, tak proste sa nič nedieje. Tam už keď tak ho stretneme na tej hale, je to jedna veľká hala, v ktorej je ring a všetci tam rozcvičujeme a niekedy veľakrát sa mi stalo, že som sa rozcvičoval pri mojom superovi, ktorým som začal byť. A bolo to dosť ťažké na ten stres, keďže som nevedel, ako s tým pracovať ešte. Prišiel som tam, mal som hrozne veľký stres a zle sa mi až dýchalo. A už v ringu som už bol taký, že už sa mi aj krutila hlava z toho stresu normálne a cítim sa po zápase super, hlavne keď vyhrám. Keď prehrám, tak sa cítim hrozne, ale keď vyhrám napríklad, ako keď som svoj prvý zápas vyhral v prvom kole po minúte na KO, tak som bol hrozne šťastný, že sa mi konečne splnil môj sen a že som konečne začal tam, kde som chcel vlákať, keď som bol malý a to bol taký prvý môj splnený sen, stať v ringu. Je tréningový sparing podobný ako zápas v ringu, alebo je to úplne iný svet? Je to úplne iný svet, úplne iná zem podľa mňa, lebo na tom sparingu človek spraví hoci čo sa naučil na tréningu, napríklad proste všelijaké kopy, všelijaké rany, všeličo, ale v tom zápase proste ten mozog niekedy nevyvíja sa až tak, že niekedy z tých stresov človekovi zabudne na polovicu veci a bije sa iba hlava, nehlava. Ale ten sparing je skôr taký, že my sa napríklad v Bystrici tam skúsení fighteri ako z Octagonu, z PML, RFA a ďalších slavných organizácií a tam tu už je fakt, že sa bijeme hlava, nehlava, že tam sa fakt bijeme dosť, ale je to také, že Je tréningový sparing podobný ako zápas v ringu, alebo je to úplne iný svet? Je to úplne iný svet a podľa mňa je zem, lebo ten sparing je úplne niečo iné, tam sa proste bijeme aj kopami aj všetkým, ale v tom zápase niekedy tomu človekovi proste prepne a na všetko zabudne a bije sa hlava, nehlava. A ten sparing je taký, že proste na tých slabších, ako som vravel, že ideš slabšie, na tých silnejších sa pobiješ poriadne. A je to také, že no, že je v pohode, ale je to ten zápas a sparing je niečo úplne iné. Máš nejaký zápas, ktorý si budeš pamätať navždy kvôli emócii súperovi alebo výsledku? No tak napríklad ja si podľa mňa budem pamätať každý môj zápas. Odteraz si pamätám každý môj zápas, emócie môjho supera, či už moje alebo jeho emócie, to je jedno podľa mňa. Teraz 17.5. napríklad tento mesiac som mal zápas v Trenčíne, ktorý som vyhral v prvom kole, aj v druhom kole, aj v treťom kole a v treťom kole píplo, že proste už končí kolo, ale môj super to v poslednej sekunde stihol. Mám aj videa, aj všetko, je to niekde. A v poslednej sekunde ma stihol v rámci kombinácií trafiť high kickom, čo je kopačka na hlavu. A tým ma napríklad úplne že vypol, čo som už prehral. Nevadí, stávajú sa aj také veci. A ten si budem pamätať asi do konca života, lebo som stál a nepamätal som si skoro nič. Som si sadol a pýtal som sa aj trénera, aj každého, čo sa stalo asi 20 krát po sebe a už ma chceli brať do nemocnice, ale nakoniec sa potom nejako prebral a už som si začal pamätávať veci, ale bolo to dosť hrozné. Mal si aj nejaké zranenia? No tak určite som mal nejaký, ale napríklad ja neviem prečo, ale ja som nemal nieraz monokel. Mal som iba raz škábanček na oku, taký menší. Nemal som monokel, nemal som nič také, ale mám s kolenami problém napríklad. Mal som keď som bol menší, mal som asi 13, som mal operáciu kolena. Mal som ponaťahované väzy, mal som chrupavku puknutú a ďalšie veci. A odtedy mám kolena také slabšie, no. A zvykne mi skakať jablčko napríklad v kolene. Veľakrát som mal hánku dokazenú, mal som pišťalu dokazenú, prst dokazený. Veľa vecí sa stáva, ale také vážne zranenie, chvála Bohu, ešte nie. Myslíš, že to superi môžu využiť proti tebe?
No jasné, napríklad stačí, napríklad ja mám kolena, alebo proste hlavu, alebo hoci čo, proste v tom zápase je jedno, kde ťa kopne, tam je ten adrenalín, tam to až tak ten človek necíti, ako napríklad na sparingu. Na sparingu to ten človek cíti poriadne, ale v tom zápase je ten adrenalín, ten stres robí svoje a necíti to ten človek až tak. A proste jasné, no, môže mi ubližiť čo všetkým, takisto ako môžem ja ubližiť jemu, môže on ubližiť mne. A ako sa pripravuješ na zápas? Hudba, vizualizácia alebo nejaký úplný blackout? Príprava pred zápasom aspoň trénujem každý deň, fakt, že každý deň. A pred zápasom som už taký, že proste začínam trénovať ešte tvrdšie, ako som trénoval. Trénujem, ako vravím, normálne keď nemám zápas, nemám ešte nič dohodnuté, tak trénujem tak jedenkrát denne, ale keď mám ten zápas, tak sa stane, že mám aj dva tréningy, že idem zabehať ráno pred školou, aký 5:30 a potom idem do školy, po škole o 6 tréning a potom už iba regenerujem, spím a zase ráno to isté, behať, tréning a to je to isté a musím navážiť váhu, čož ráno nemôžem piť alebo jesť, ak nemám tú váhu doplnenú až tak na 100%, že som napríklad 2 kg ľahší, tak musím, aby som navážil presne, tak musím ísť na tú váhu navážiť a až po tej váhe sa človek väčšinou ide najesť, no že tomu človekovi až tak jesť nechutí, keďže má stresy a všetko, tak zjem iba nejaké ovocie a tak ďalej, iba trošku. A pred zápasom nejaké 3-4 zápasy predo mnou sa začínam rozcvičovať na lapách, na vreci kľudne, strečujem a už vizualizujem proste ten zápas, čo spravím v prvej sekunde, čo spravím v 10 sekundách, čo spravím v 3. kole, čo spravím v 1. kole a čo chcem proste v tom zápase ukázať. Čo robíš, keď sa ti nedarí v športe alebo v škole? Máš niečo, čo ťa nakopne? Ono, veľakrát tento šport je dosť akože ťažké na psychiku, napríklad ako aj nielen pre mňa, ale aj pre mojich tréning partnerov, sparring partnerov a tak ďalej, že veľakrát keď ideme do Bystrice a že fakt, že dostaneme, že sa nám nedarí, aj také dni už boli, aj v Žiari boli také dni, že proste sa mi už nedarilo niekedy, tak proste som taký, že chcem byť najviac čo sám, rozmýšľam veľa a som do sebou nespokojný, chcem viac trénovať, potom trénujem kľudne 2-krát denne a poviem si, že trénujem málo, že chcem ešte viac trénovať a je to na psychiku dosť také silné, že nie každý by to zvládol na tú psychiku, ak má ten človek slabú psychiku, tak človek to nezvládne až tak, môže sa z toho zrútiť podľa mňa. Takže tento šport nie je pre každého. No jasne, nie je to úplne pre každého. A v škole? Tak, keď sa mi škole nedarí, tak proste tiež som z toho dosť taký nervový, že napríklad keď prepadám ako ja, že som veľakrát prepadal, tak mám potom tiež nervy a tiež to vybieha na tréningu. Veľa vecí si vybieha na tréningu, proste, že si radšej zariznem do jazyka v škole alebo doma pred rodičmi a radšej si to vybieha na tréningu, na vreci, na lapách a tak ďalej. Máš vzor? Športovec, tréner alebo možno niekto doma? Vzor? Mám veľa vzorov. Prvý bol fakt taký, čo volá si Attila, ale to je MMA fighter, nie je to Muay Thai fighter. Ale teraz taký je fakt, že asi Václav Sivák, je to fakt, že svetová jednička, je takisto Róm ako aj ja. A dokázal toho podľa mňa najviac, nedokázal na Slovensku, ale proste nemá to, čo každý. 33 profi zápasov a 0 prehier, čo je fakt, že môj idol. A taký svetový idol sa volá, že Mohamed Jarrah. Ten je taký môj idol, ten je taký môj štýl, chcem sa podobať na jeho štýl a tak ďalej. Musíš držať aj nejaký stravovací režim, alebo si občas dáš aj mekáč? No napríklad naraz som to mal tak pred prvým zápasom, keď som nie ten, čo som mal, ale mal som mať a nemal som ho, bo som si zranil chrbát. Teraz napríklad tento zápas posledný, čo som prehral v 3. kole poslednej sekunde na KO, tak som držal takú menšiu dietu som držal proste. Nechodil som do sauny nič také, ale snažil som sa jesť zdravo, dietoval som, jedol som iba zdravé veci, nejedol som žiadne mekáče ani nič, čo je pre mňa moc ťažké, keďže ja jem každý deň takéto fast foody a tak, to je moje proste. Ale po zápase bolo jedno, že som prehral, čo sa stalo, ale šiel som hneď do mekáča. Takže si nestražíš kalórie? Nie. Ako regeneruješ? Kúpeľ, sauny, Netflix alebo spánok? Tak, napríklad včera som regeneroval tak, že som bol v saune, s kamošmi sme šli do sauny, šli sme potom do voľakej otužovať troška, do ľadovej vody. Ale väčšinou regenerujem tak, že si normálne že láhnem doma, idem si pospať, idem s kamošmi von, odreagujem to hlavou a to mi tak nás pomáha, keď sa odreagujem hlavou, aby som nemyslel na tie tréningy, lebo človekovi potom sa už šibe niekedy. Kde si bol v saune? Včera som bol v Žiari, otvorili novú na plavárni, tak tam som šiel pozrieť, ako to tam vyzerá.
Pekné to tam je. Je to tam krásne. Ako to hodnotíš od 1 do 10? Ale podľa mňa aj 12, 10, aj, lebo bolo to tam fakt super. Boli tam 3 sauny na výber. Takže mi odporúčaš? Áno, odporúčam. Cena pre študentov bola 8 €, pre dospelých 12. A máte v tom aj plávanie. Takže reklama pre plaváren zvládnutá. Jasne. Chcel by si niekoho špeciálne pozdraviť? Niekto, kto ti drží palce? Moju frajerku, tá ma najviac podporuje vo všetkom, si to povedať. Aj keď som smutný z tréningov, zo zápasov, tak tá ma vždy posunie hore so všetkým, lebo tá mi pomáha najviac, ako sa len dá. A potom ešte určite Boh mi pomáha najviac, ako sa dá. A čo voľný čas? Máš ešte čas na hry? TikTok alebo chill s kamarátmi? Tak akože pred zápasom na kamarátov čas moc nemám. Iba tú nedelu, keďže mám rest v nedelu, tak chodím s kamošmi kľudne von, niekde na voľaký drink. Máš nejaký cieľ? No jasné, mám veľa cieľov. Môj taký teraz cieľ bol ísť, vyhrať. Je to niečo podobné ako majstra Slovenska, len to je niečo menšie. Je to, že SMTA čampión, to by som buď vyhral medailu alebo opasok, čož opasok by pre mňa veľa znamenal do kolekcie. Bol by som amatérsky šampión SMTA ligy a to by bol taký najbližší, ale svetový, čo chcem dokázať v svete, je určite vyhrať One Championship a o titul s niekými zápas a vyhrať proste One Championship alebo Glory. To je môj sen tiež. Stop! Ešte si nedal follow? Tak ho hoď. Šupni like a napíš komentár. Pomôž nám rásť a my ti za to dáme ešte viac deviatáckých inside info. Čekuj Dvojkacast a sleduj sociálne siete 7B2. Vieš si predstaviť, že by si raz učil iných, alebo budeš navždy len bojovník? Jasné, že budem učiť iných. Veľa fighterov, ako napríklad Vlado Moravčík, čo som hovoril, že chodím do Bystrici, tiež bol legenda v tomto športe, má krásne zápasy, krásne techniky a teraz zostal tréner, lebo už tie roky idú a už teraz radšej je ten tréner, no ja jasné, že budem tréner a ja, že nikdy nebudem do konca života zápasiť. Chcem zápasiť do nejakých 40 rokov a potom to chcem ukončiť kariéru a byť tréner a učiť deti, aby boli pokorné, dobré a nech v tom športe sú najlepší. A nech sú pod mojimi krídlami. Ako sa vidíš od akých 5 až 10 rokov? Tak o 5 až 10 rokov sa vidím určite v RFA. Chcem sa vidieť určite v RFA. Tam bojuje aj Václav Sivák, čo som hovoril, že je môj idol. Už od malička. Bojuje tam veľa chlapcov z Rakuji a veľa mojich idolov, takých ľudí, čo sa mi páči ich štýl. Ľudí, s ktorými som spároval. Bystrici, ľudí, ktorých som videl a proste určite chcem byť v RFA. Dáme si pár rýchlych otázok. Tung sa hora, alebo šimpanzíny, bananíny. Tung sa. Dáva zmysel kosiť už pokosenú trávu s chalanmi? Na aké stredné si podal prihlášku? Na technickej, tu žiari na Lutnicku, ale nezobrali ma, tak ma zachránila hotelovka Cukrík, jedine hotelovka. Zobrali ma na kuchačašník. Ako si reagoval, keď si zistil, že moderujem ja? Neviem, bolo mi to čudné, že sa budem vyprať s mojou spolužiačkom. Vieš, kto ťa nominoval do podcastu? Áno, pani Čoka Kuzminová, ďakujem jej. Keby si mohol vybrať ďalšieho hostia, kto by to bol? Matisa Gorala. A čo by podľa teba prezentoval v tomto podcaste? No tak on by asi prezentoval to isté, len on to má iné, keďže je mladší, má 13 rokov a mal súťaže v Muay Thai Kids, v ktorom nemal žiadny západ ani nič také, ale iba tam súťažil v klikoch, v Angličanoch a vyhral prvé miesto v tieňovaní. Aký je podľa teba najhorší predmet v škole? No tak bola to matika, ale už sa niekedy na matiku aj teším, lebo som sa naučil pár vecí a nie som až taký bylinko, ako som bol. Povedz jedno slovo, ktoré ťa vystihuje. Prepnutý. Pozeráš Rúžu pre nevestu? Nie, nekúkam, ale sa Jarka mi kúka, čiže tie dievčatá tam poznám a čistá hróza. Ale ja radšej obľúbujem turecké seriály. Samo ďakujem ti, že si našiel čas a povedal si nám viac o svete tajského boxu. Bolo to fakt zaujímavé a verím, že si to užil. Ďakujem Páček Kuzminová, že ma si nominovala a že som tu mohol byť. Ďakujem vám. A vy, čo nás počúvate, nezabudnite dať follow na Dvojkacast, poslať epizódu kamarátovi alebo kamarátke a napísať, koho by si chcel vidieť na budúce. Čaute! Pomohol ti tajský box aj mimo ringu, napríklad pri koncentrácii v škole alebo pri nejakej bitke na ulici? Keď som robil ten šport mesiac, tak ma na jarmoku napríklad napadli 2 ľudia. A bolo to také, že nevyužil som sa moc to, čo som sa naučil, ale proste ja keby sa viem proste byť od malička. Napadli ma 2, aj moju frajerku skoro,